od vysoko sa už hrnie na základňu. Nechajte ženy v kľude spratať. Ja hovorím výsledné časy 19.730. 19.730 ľavá prúdarka. 19.537. Barča píš. Dobre, ženy odídu a ako som už povedal, už sa tam vrhli skoro na základňu muži. Nie na tie ženy, len na tú základňu. Takže chlapi, podvysoká príprava.